Zdravím pri ďalšom parte. To bude ťažké toto prejsť. Au, Krisa. Aha, no je to rozpadnuté. Dobre, tak sem asi nejde. Možno aj sem mám ísť. Jo, no super. To bola najväčšia kravina, ktorú som spravil. Ale ide o to, že tu na predtým je rozdvojka. A neviem, či mám ísť sem, alebo tam. Tak ideme doľava, uvidíme. Nie, to sa vrátim naspäť. Takže musím ísť tam, kam som šiel. Takže musím ísť sem dole. Ja si to musím asi poslať hore. On sú tie dielostrelecké kraviny. Tak nič, tak idem našťastie tak. Im sa môžem rovno odstraviť. Som robil veľkú kravinu. Chcem sa pekne schovať. Počkaj, však sa ich dá shotgun odstrieľať. Teraz si to môžem presejfnúť. Takže teď ale to sa asi nedostanem, budem musieť ísť pešo. No tam je to zničené, ako vidím. Ja to tak dedukujem, že Leroy Jenkins. Ježiš, čo to letí naspäť, že mi ho hodil naspäť hnusák, aj? Takže Leroy Jenkins! Zber, zabil som ho. Už som vonku, paradne som vonku z komplexu, z Black Mesa, či odkiaľ, či čo to je. Sem asi nemám ísť a mám ísť asi sem. Skúsim kravicu rozbiť. Nič. Všetko najplná. Divné.